Ja budeme na Indra, to vlastne a v dnešnom videu si ukážeme figurky zo série Adventure of Toys. Takže by sme mohli začať. Ako prvého tu máme Shringasaura. Aspoň, že dúfam, že som to dobre povedal. No, takto. Máme tu Shringasaura. Pardon. Táto figurka, ako sa si môj všimnúť, sa objavila v dieli Stratený vojak. Dúfam, že sa vám páčila táto epizóda. Takže bez toho by sme mali tento vybehal tak do 360 stupňov. Chôzmu taktiež môžete dať do 360 taktiež. Tak to môžete dávať aj ruky. No, končatí. Takže to by sme mali Shringasaura. Ako ďalšieho tu máme Pachycephalosaura. Keď mu stlačíte chvost, tak takto dá dole dole ocas a zároveň vystrie. Môžete mu hýbať aj s hlavou. Vidíte? Ďalšieho tu máme Pachycephalosaura. Taktiež sa mu dá hýbať aj s nohami, ale tento má také, že keď vám to ukážem takto nejak. Takže keď stlačíte tento tlačík, tak sa mu takto hlava dopľú. To je veľmi dobrá figurka, veľmi. Takže by som odporúčal pre tých, ktorých to majú len. Takže ďalšie tu máme Cetosaura. Toto je verzia 02, potom je ešte verzia 01. Keď dáte do spíne toho tlačítku, tak takto bude otvárať hlavu rôzne, takže 1, 2, 3. A chvost mu môžete dávať takto do 360. Dobre. Ako ďalšieho tu máme Sarcosucha. Sarcosuchus má toto takto stlačené, mne to bohužiaľ brat pokazal, alebo sa mi to pokazali, neviem. Ale normálne, kebyže toto stlačíte takto, a potom normálne, že takto, tak, a potom takto. Dobre. Ako ďalšieho máme Rajasaura. Tento funguje takým zvláštnym spôsobom, že vlastne musíte stlačiť takto, že vlastne tieto nohy sa tak musia, že vidíte, že dúfam, že tak nie, podľa mňa Rajasaura by som odporúčil, lebo je aj so zvukom, ale ja to tam bohužiaľ teraz nemám. Ako ďalšieho máme Eukarchariu. Táto už vydáva zvuk, lebo to je nedávno, takže počujete. To sa objavila v epizóde Krvavé peklo. No ešte nebolo, tak si ho určite pozrite, je to moje veľmi staré video. A taktiež vyzerá veľmi dobre, lebo určite by som ho odporúčal. Dobre, a teraz už sa dostaneme k takým väčším, takže máme tu Sinoceratopsa, takže on funguje na princípe ako ten Sarcosuchus. Takže vlastne môžete hore, dole, a potom takto, že to všetne. Ale taktiež aj takto, že. Takže tak. A potom teraz sa už dostaneme tým takým väčším, takže mohol by som začať tými väčšími Allosaurov. To mi sa aj nevejde. No, takže stlačíte asi toto. Ale tam tu má ešte oblačiť toto. Toto sa dá taktiež otvoriť. Ale to také. Taktiež mu môžete chvostom dávať do tých 360.
Ako ďalšieho tu máme Tyrannosaura. Tu stlačíte toto stlačadlo a vydávam na automatiku. Na ukážku. Pán T-Rex som vymyslel od Matova. Ďakujem, že vlastne, že Mateo vymyslel takéto malé, ale to veľa stojí, že 38 €. Normálne, že bez hlavy stojí 42 €. Dobre, a teraz sa dostaneme k našemu poslednému. Možno najväčšiu, Gigantosaurovi. Teda keď sa takto stlačíte, tak a potom ešte takto, a potom ešte takto tu. Potom môžete ešte takto s chvostom hýbať a potom ešte takto nohou. No to je veľmi dobrá figurka určite. Odporúčam tých menších. Takže na dnešné video by to bolo všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo, dajte like a odber. A určite pozrite videá, ktoré som dneska videl na shortoch, takže určite si pozrite. Som Indoraptor a dúfam, že sa video páčilo a my sa vidíme v ďalších videách. Čaute, čau.